Ahojte milí moji diváci, dneska si ukážeme prezentáciu, na čo sa učiť fyziku. Tak teda, na čo sa učiť fyziku? Tak, určite iste viete, fyzika je prírodná veda, ktorá skúma fyzikálne javy. Čo by sme nemali nebyť fyziky? Určite by sme nemali prúd, elektrické zariadenia a nemohli by sme liečiť ľudí. Určite by sme nepoznali ani dúhu a dokonca ani blesk. Prečo predmety padajú dolu? Prečo sa strieda deň a noc? To všetko skúma fyzika. Sir Isaac Newton, prezident Kráľovskej spoločnosti, bol anglický fyzik, matematik a filozof. Založil infinitezimálny spočet a formuloval prvú teóriu sily a gravitácie. Jeho objavy v matematike, optike a mechanike položili základy pre modernú fyziku. Thomas Alva Edison bol americký vynálezca, cestovateľ, jeden z najproduktívnejších a najvýznamnejších. Pod jeho meno je vedených viac než 1962 patentov. Ďalšie 1000 zaregistrovali jeho firmy. Medzi jeho najznámejšie vynálezy patrí fonograf, žiarovka, ktorú však len zdokonalil. Určite poznáte Alberta Einsteina. Albert Einstein bol švajčiarsky-americký teoretický fyzik nemecko-židovského pôvodu, ktorý je považovaný za najvýznamnejšieho vedca 20. storočia. Predložil teóriu relativity a významne prispel k rozvoju kvantovej mechaniky, štatistickej mechaniky a kozmológie. V roku 1921 mu bola za vysvetlenie fotoelektrického javu a zásluhy v oblasti teoretickej fyziky udelená Nobelová cena za fyziku. Jeho teoretické práce napriek rozšíreniu názoru hrali len nepodstatnú úlohu pri stavbe jadrovej bomby a jadrovej elektrárne. Zapamätali ste si nás, kto sme? To bol Isaac Newton. Skúste spojiť vo svojej mysli, kto bol Isaac Newton. Vedeli ste to? Hádam, že áno. Potom ste si dobre zapamätali. Či viete alebo nie, najznámejšia rovnica od Alberta Einsteina je EmC na druhu. Látky telesa a ich skupenstvá. Všetky veci okolo nás sa nazývajú vo fyzike telesá. Telesá sú utvorené z rozličných látok. Látky sa môžu vyskytovať v trochu skupenstvách. Kvapalné, voda, benzín, ropa, olej. Tuhé, železo, meď, drevo, hliník. Plynné, vzduch, kyslík, chlór, vodík. Telesa rozlišujeme podľa toho, z akej látky sú vyrobené. Teleso. Tuhé lavica. Kvapalné, voda v pohári. Plynné, vzduch v lopte. 3 skupenstva. Pri izbovej teplote je voda kvapalná. Pri teplote 0 Celzia voda mrzne a stáva sa z nej pevná látka ľad. Ak vodu varíme, stáva sa z nej plyn, vodná para.
Ďakujem. Dúfam, že si niečo zapamätal. Ahoj!